Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, 3x toľko bodov za správnu odpoveď. K dispozícii mám asi 17 minút. Rolu Otika hral herec z Maďarska vo vesničke strediskovej. Tour de France 2018. Dal by som asi to Froma, ale neviem. Fiktívnu vlajku. Že by to C-čko, niečo mi to hovorí. Áno. Už nemám trojnásobok, to bolo krátke. Najlepšia česká priepasť Hranická. Zásuvka, to chýba kábel. Toto keď tam bude mať 6 dispozícií. Jednu miniem, 6 plus 2 je 8, to je prerezané. Život som nestratil. Získať nebolo čo. No. Že by rovnaký súčet, číslo mi zahajú približne rovnaké 170. 247. 247 má ten spodný riadok. Vyskúšame ten vrchný. 90, 80, 70. 60 je 230. 247 má byť teda dokopy. A v strede máme 181. Takže keď to odčítam, tak dostanem 6. 6, 66. Titanic sa potopil nejako pred prvou svetovou vojnou 1912. Maliar francúzsky, Manet. Kotor se schúlil, mám tvoj klín. Dobre, 15 minút mi zostáva. Najdlhšia rieka Českej republiky je Vltava. Hlavné mesto Španielska je Madrid. Prvo číslo je sedmička. Kto nepatrí k Beatles? Tento Jagger. Klokan Bohemian Praha. Vynásobiť až čítať 39. Bavorsko je v Nemecku. Drevené topánky Holandsko. Slovensko na Superstar 2004. Že by to vtedy začalo? Katka Koščová. Tomáci Škriatok doby. Kamarát Harry Pottera. 14 minút. Preteky Aquabel. Synchronizované plávanie. Výkrik. Postava Esmeraldy trpela slepotou. Alebo nie, slepotou by som asi dal. Na mesiaci 69. 69 mesiac. Armstrong kolesa. Ronaldo. Portugalec. 2781. Sú to druhé mocniny. Aj to druhá mocnina, až čítať a druhá mocnina.
3, 3 na drugu je 9. Do Unie Slovenská republika 2004. Blíženci Gemini, to som ja. 2x9, 18. Vyskrat 7 by bolo 63, ale viem, že je tam 36. Gravitačný zákon, Newtonu. To by som mal získať. Otec Homera Simpsona. A.B. Simpson. Dobre. 2x toľko úloh, 30. Tak to je super. Nie je tam 7, 2 ani 5. Tým začínam, čo tam nie je. Jedno číslo správne na správnom mieste. No, takže 4 tam nebude, lebo nemôže byť raz správne, nesprávne. Takže nebude 7, 2, 5, 4. Takže 4 tam nebude. Dajme tomu, že je 9 na správnom mieste. To by znamenalo, že tam nebude ani jednotka. 9 na správnom mieste. Tu nemôže byť 4, nemôže byť 7. Tak 6 niekde, dajme tomu. Na prvom mieste. Jedno číslo správne, ale na správnom, že by to bola, musela byť stále tá 6. Takže 8 nemôže byť. Dve čísla sú správne. Takže 8, 6. Ale na správne 6, 9, 8. Je tu také niečo. Takže 9 je určitá, že tam bude. Deviatka je určitá, lebo nebude 7, 2, 5. 7, 2, 5 a ani 4. Deviatka nie je určitá, možno, že tam. Takže 7, 2, 5 určite nie. Keď som dal deviatku, mi to nejako blblo, takže dajme tomu, že správne je jednotka. Jednotka na konci. No a tu mám iba 1, 4, 5, 1. Pasovalo by šitko? Nemôže, lebo štvorka a jednotka nemôže byť súčasne. Takže musí tam byť tá deviatka, no. 9, 6, 3, 1. 6 na nesprávnom. Nesprávnom. No 9, 6, 3 to bude. A 6, 9, 3, tak. Ešte 9 minút, ESO 40 000, rovník. JFK v New Yorku. Binturong. Druh zvieraťa sa mi zdá. Je to také neočakávané dosť. Ale je to zviera. 8 minút. Rozdiel, ideme naskôr na mračná. 2, 4, 5. 2, 4, 6. Takže jedno mračno. Farba balónu, to je druhé. Strom je normálny. Toto je opačne vykrivené, to je tretie. Tu chýba kmeň, to je štvrté. Farba je normálna. Vyzerá to na štvorku. Nie. 5. Niečo som ešte prehliadol. Čo? V tomto vyzerá byť všetko tak, ako má. Aha, tu farba. Táto farba 5. Dobre. Princezná Lada je
Buď kuchárka alebo záhradnička. Dáme záhradničku. A je kuchárka. Rýchle som stratil 2 životy. Patrónom Svätý Václav. Jedna z fakult Bystrohlav. Tak buď tá sliepka, alebo tá ryba. Všetko sú suchozemské. To vyzerá byť žralok. Dáme tú rybu. Dobre, žralok. 7 minút. Monika Absolonová. Kim Jong-un, Kim Jong-il. Bratia Neckářovi. Václav a Jozef. Václav a Ján. Václav a Ján Neckář. 2 životy a 6 minút. 10 deleno 0, 0 nemôžeme deliť. Václav a Ján. Rozdieli počet tých čiarok. 2, 4, 5, oblak je druhý, takže 2. 2, 4, 5, 2, 2 je viac, takže 2. Farba kvetu 3, bodka na nohaviciach 4. Farba vlasov 5, topánky 6, lopta 7, nohavice 8, toto 9. Majú toho veľkého a dve, takže 3 by som dal deti. Koľko včiel? Začnem odtiaľ to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 som ich narátal správne. Motorka nie je toto. 5 minút. Alebo stihnem stratiť zvyšné 2 životy skôr. Do 5000 pod... Do 2000 potrebujem sajbornú úroveň. Toto som ešte ďaleko. Dvojnásobok, takže polovička, to je 100. Najvyššia česká minca je 50. Neumannová beh na lyžiach. Využijem nápovedu, beh na lyžiach. Zbytočná strata. Planet 8, Žižka bol Strocnova, Prvá svetová vojna Kosovo alebo Sarajevo, Sarajevo. Nenapísal Oscar Wilde, Malá Doritka, to čím Dickens napísal, Myslbek, vytvoril sochu svätého Václava, Telefón Bell, 4 minúty. Alebo stratím 2 životy skôr. 1969, Formula 1. Jackie Stewart, 69. Ten stred 5, 6, 7, 9, 14. Že by priemer 4, 6, 7, 8, a 8 je 16, deleno 2 je 8. Osemkrát 6 je 48, 2x3 je 6, tak oproti. Takže potrebujem dostať dvojku, 2x2, 2x3, 2x4, 2x6 je 12. Parlamentná monarchia Japonsko. 3 minúty. 7, toto deleno 7. 385 deleno 7, to je 5. 50, 55. Áno.
10 minuuttia. Aljaska, Patrick, USA. Sučen do kolma mi 20, pretože je takéto vo vnútri. 11, 12, 15 a 5 je 20. Jednotka, dvojka, štvorka, šestka, to sú 3. 2 minúty. Vyberte švédskeho režiséra. Ingmar Bergman. Kôň, šemík. V nový život. Josef Suk starší. Aj keď je to nový život, tak je tam starší minúta. Môžem tie životy do konca vrátiť. Kreml, sídlo prezidenta. Quentin Tarantino nepasuje k nemu vo štvorici kúpici. 9 a 9 18 a 3 21 2 nám zostali. 9 a 2 11 mohli by byť 4. V tom prípade zostáva 1, ale to nie je dobré. 11 do 29 chyba 18, takže 9, 9, tedy zostanú 2, takže zelená je opäť 9. Dobre. Možno, že keby som mal čas, dojdem aj do konca, ale čas nemá. 2013. Neviem, odkedy je ten súčasný František. Už bol. Dobre, pápežom Františkom končím.